V tejto videorecenzii sa pozrieme na zariadenie, ktoré sa volá Imation D20 Disc Producer. Umožňuje vytváranie profesionálne vyzerajúcich CD alebo DVD médií. Začali sme inštaláciou, zariadenie sme dostali na recenziu ako úplne nové. Inštalácia spočíva vlastne v pripojení napájacieho zdroja, prepojení kábla od napájacieho zdroja, ďalej inštalácii softvéru, ten aj sprevádza celou inštaláciou samotného zariadenia. Súčasťou dodávky sú aj CD, popisovacie médiá od firmy Imation, ktoré výrobca samozrejme odporúča. Sprievodca nás potom inštruoval, aby sme pripojili prepojovací kábel USB a nasadili atramentovú tlačiareň, tá je integrovaná, podobne ako v prípade atramentových tlačiarní. Hneď po inštalácii potom začne aj kalibrácia tlače, podobne ako je to aj v prípade niektorých iných tlačiarní. Celý proces je potom sprevádzaný softvérovým monitorom, ktorý určuje, ako sa jednak napalujú dáta na médiá a zároveň ako sa tlačí. Rovnako informuje o tom, ktoré z médií sa práve vytvára. Na týchto záberoch potom ukazujeme, ako sa vytvára 20 kusov médií, ktoré sme zadali ako hromadnú požiadavku. Ako vidíme, celý proces vlastne začína tým, v tomto prípade, že sa vysunie médium z napalovačky po ukončení napalovania dát a presunie sa do horného podávača, ktorý je zasa určený pre tlačiareň. Následne bude potom potlačený tento povrch pomocou atramentovej náplne. Medzi tým sa zo vstupného zásobníka presunie ďalšie médium a uloží sa do napalovačky. Takto prebiehajú obidva procesy vlastne simultánne. Znamená to, že počas napalovania sa zároveň aj tlačí obálka. Na tú tlač sa pozrieme potom tak detailnejšie. Je to v podstate taký istý princíp ako pri tlači na každej inej atramentovej tlačiarni na papier, ale tlačí sa na potlačiteľný povrch CD alebo DVD média. Výrobca odporúča vlastné médiá, tie sú určené aj, alebo sú špeciálne navrhnuté pre odolnosť voči kvapalinám, to znamená je možné napríklad hneď po vytlačení chytiť takéto DVD alebo CD s potenými prstami a vytlačená obálka sa nerozpije. Rovnako aj ak sa tam dostane nejaká kvapalina, nevadí to. Ako vidíme, proces tlače je pomerne rýchly, je to asi 1,5 minúty na jedno médium. A hneď po vytlačení je naozaj ten vytlačok suchý, jeho možné chytiť. V spodnej časti potom vidíme výstupný zásobník. Ten je určený v zasunutom stave pre uloženie všetkých 20 médií. Ak ho vysunieme, tak je možné priamo odoberať hneď každé médium potom, ako skončí proces tlače jej obálky. Konkrétne časové údaje o tom, koľko trvá tlač 20 médií alebo jedného média, potom nájdete v aktuálnom vydaní magazínu PC Review. Proces tlače obálky je prakticky hotový, nastáva jej uloženie do výstupného zásobníka. To je ono. Celkovo je toto zariadenie určené pre kancelárske použitie alebo pre náročného domáceho používateľa, ktorý si chce pripraviť profesionálne vyzerajúce CD alebo DVD médiá. Veľkou výhodou je, že toto zariadenie je veľmi ľahké a rozmerné, má prakticky rozmery jemne väčšej atramentovej tlačiarni a je mimoriadne ľahké. Tá hmotnosť nedosahuje ani 4 kg. Dá sa prenášať z miesta na miesto veľmi pohodlne.